americkí vedci zistili, toho je celá séria. Hovorí sa, že ak piješ pivo po 20. hodine, tak priberieš. Americkí vedci zistili, že pivo vôbec nevie, koľko je hodín. Je to žena? Dobre. Poznáme ju ako herečku. Áno. Niečo sme spolu robili? Počuj, a či to nie je tvoja frajerka náhodou? Ty sa opýtaj, či ste už spolu niečo robili. Spýtaj sa, či hrala aj v nemocnici. Či hrala aj v nemocnici, sa mám opýtať. A Šoko, ty prečo mu radíš? Lebo už spolu niečo robili. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.